Predstavte si tú smolu, ktorú má Slovensko. Zrovna v čase, keď Smerák Šefčovič vybavuje, aby sa do Európy v rámci zmluvy s Mercosurom nosili milióny tón hovädzieho dobytka, postihne Slovensko slintačka a krývačka, kvôli ktorej sa zabíjajú tisíce kusov aj zdravého hovädzieho dobytka. Priatelia, pozdravujeme vás aj s Mirom Sujom zo srdca Slovenska, z Podpolania, z priestorov, kde sa nachádza mliekáreň v Hriňovej, jedna z posledných v podstate slovenských mliekární, a chceme upozorniť na to, čo sa deje na Slovensku v súvislosti s touto slintačkou a krývačkou. Priatelia, vidíme fatálne zlyhanie štátnej veterinárnej a potravinovej správy, ktorá zareagovala 14 dní potom, ako táto slintačka a krývačka prepukla v Maďarsku. Aj to len kvôli tomu, že prepukla už aj u nás. Pozrite sa, keď sa u nás potvrdila nákaza, tak Česi do 24 hodín uzatvorili hranice pre naše mlieko. My sme čakali 2 týždne a nerobili sme absolútne nič. A takýchto prešlapov je tam oveľa viacej. Prvé zlyhanie bolo, že slovenská vláda nerobila žiadne opatrenia, keď prepukla nákaza v Maďarsku, a druhé zlyhanie slovenskej vlády je, keď sa len prizerá až extrémnym opatreniam, ktoré zavádza Poľsko, ktoré doslova teraz zneužíva túto nákazu na Slovensku na to, aby zakázalo dovoz dokonca aj pasterizovaných mliečnych výrobkov zo Slovenska, ktoré nepredstavujú žiadne zdravotné riziko. Preto vyzývame z tohto symbolického slovenského miesta vládu Slovenskej republiky, aby zatlačila na poľskú stranu, aby ich prinútili obnoviť dovoz slovenských mliečnych zdravých produktov do Poľska a nelikvidovali tak slovenských mliekárov a slovenských farmárov. Ak poľská strana na takéto opatrenia a na podstate uvoľnenie obchodu nepristúpi, tak potom by slovenská strana mala zaviesť voči poľskej strane recipročné opatrenia, alebo minimálne teda zatlačiť na reťazce, na obchodné reťazce na Slovensku, aby začali odoberať tie mliečne produkty od slovenských výrobcov, aby jednoducho nahradili ten výpadok dovozu, lebo reálne, priatelia, hrozí, že na Slovensku skrachujú nielen podniky, farmy, kde sa zabíjajú zdravé stáda, ale aj mliekárne, ktoré ešte patria Slovákom. Je najvyšší čas zastaviť nezmyselné vyvražďovanie tisícov kusov hovädzieho dobytka, ktoré vôbec nie je nakazené, je zdravé, len kvôli nejakým nezmyslom z Európskej únii. Priatelia, zastavme to tak, ako to vyzývame my spolu s predsedom strany Milanom Uhríkom, Hnutím Republika. Takto sa ozývajú už aj niektorí vládni poslanci. Je najvyšší čas, aby zvíťazil zdravý sedliacky rozum, a toto sme ukončili. Tak priatelia, na jednej strane vláda šikanuje svojich občanov tak, že im dronmi kontroluje majetky, nazerá im do dvorov, do humien, do ich súkromia, a na druhej strane hraničný prechod, ako napríklad tu na kúsok asi 40 minút, Šiatorská Bukovinka, kde ešte včera voľne prevážali hovädzí dobytok, živý hovädzí dobytok z Maďarska na Slovensko. Chodia kamióny, ktoré sú uzavreté, nevieme skade idú, z ktorej časti Maďarska, nevieme čo vezú, a policajti ich nezastavujú. Vidíme tu zlyhanie ministrov, minimálne 2 ministerstiev, a nič sa nedeje, priatelia. Na jednej strane šikana, a na druhej strane voľný obchod. Takto tomu nezabránime. Starší experti, ktorí si pamätajú epidémiu slintačky krývačky spred 50 rokov, hovoria, že takéto extrémne opatrenia sa ani vtedy nepríjmali, že vtedy sa to proste liečilo a neprichádzalo k v podstate masovému vyvražďovaniu hovädzieho dobytka na území vtedajšej Československej republiky. Pozrite, už teraz chýba na Slovensku 70 000 litrov mlieka denne kvôli vyvraždeným stádam hovädzieho dobytka. Za minulý rok prišlo k rekordnému nárastu potravinovej závislosti Slovenska zo zahraničia. Už sa nosí koľko? 1300 kamionov denne. Viac ako 2,4 miliardy eur dávame za dovážané potraviny, a len za minulý rok to bol nárast o 400 miliónov eur. Čiže je to v presnom rozpore s tým, čo vláda sľubovala v predvolebných sľuboch, že zvýšia potravinovú sebestačnosť Slovenska. Bohužiaľ robia presný opak. Tých kamionov zo zahraničia sem chodí ešte viac. Teraz sa podpisuje zmluva s Mercosurom, čiže bude ich chodiť znova ešte viac, a navyše popri tom súbežne zbytočne likvidujú veľké zdravé chovy hovädzieho dobytka na Slovensku, čím spôsobujú nedostatok mäsa a aj nedostatok slovenského mlieka. Preto vyzývame vládu Slovenskej republiky, aby prestali so zbytočnou šikanou bežných chovateľov a aby začali oveľa viac a intenzívnejšie komunikovať s farmármi, ale aj s mliekármi, ktorí majú svoje praktické postrehy, majú svoj uhol pohľadu, majú svoje problémy a naozaj potrebujú nutnú pomoc.